Rozpočtový rok 2018 sa pomaly ale isto chýli ku koncu a my sa môžeme tešiť na rozpočtový rok 2019. Okolo neho sa rozprútalo niekoľko veľkých diskusí a jedna z najväčších bola ohľadom poistencov štátu pri zdravotnom poistení. Dnes to funguje nejak takto. Máme zdravotníctvo. Do zdravotníctva tečú odvody pracujúcich. Ale máme aj 3 milióny ľudí, ktorí pracujúci nie sú. A za týchto ľudí, mamičky, deti, dôchodcovia, platí odvody štát zo štátneho rozpočtu. Je to taká Mickey Mouseová hlava. No a v posledných rokoch dochádza k tomu, že toto ucho, tie odvody pracujúcich, sa stále zväčšuje, kým toto ucho, odvody a poistencov štátu, sa zmenšuje. A tak dnes máme na rok 2019 máme rekordný rozpočet na zdravotníctvo, ale zároveň rekordne nízku platbu za poistencov štátu. Prečo sa tak deje? Štát, alebo respektíve ministerstvo zdravotníctva to vysvetľuje nasledovne. Ekonomika sa hýbe v nejakých cykloch. A tým, že ekonomika v posledných rokoch rastie, štát si povedal, že ušetríme na poistencoch štátu v rozpočte nejaké prostriedky, pretože tým, že my sme v tej zostupnej fáze, tuto pracujúci platia stále viac a viac do toho systému, takže my tuto u tých poistencoch štátu môžeme trošku ubrať z plynu. My s týmto nesúhlasíme. Možno to znie divne, že INES a šetrenie zrazu je tam nejaký nesúlad. Problém je v tom, že to vôbec nepovažujeme za šetrenie. Ak porovnáme výdavky na poistence štátu za posledných 10 rokov, priemer, s tým, čo bolo slúbené na rok 2019, tak vidíme, že v roku 2019 dá štát o 350 miliónov eur menej na poistencov štátu. Ale pozor, toto nie sú ušetrené peniaze. To sú peniaze, ktoré sa rozplynú v nejakých iných rezortoch. Tá myšlienka je, že keď príde horšie časy, keď príde k tomuto poklesu, tak jednoducho tento kopček, tento prepad sa vyrovná tým, že štát zase tie odvody za poistencov štátu zvýši. Ale tam je jeden veľký problém. Dokáže to štát spraviť? Dokážu to politici o niekoľko rokov spraviť? Dokážu si spomenúť, že za poistencov štátu dávali ešte pred pár rokmi vyše miliardu eur, v roku 2019 to už nebude ani miliarda eur a do roku 2022 to má klesnúť o viac ako ďalších 300 miliónov eur. Dokážu si spomenúť, že majú zobrať z iných rezortov, zo školstva, z obrany, zo súdnictva a dať to nazad do zdravotníctva, alebo radšej zvýšia odvody pracujúcich, aby dokázali v budúcnosti tieto diery, ktoré vzniknú v zdravotnom systéme počas hospodárskych recesí, zaplatať. My sa obávame, že to skôr pôjde z tých vreciek pracujúcich. Myslíme si, že vzhľadom k tomu, že politici sa pohybujú v politickom cykle, to znamená sú ovplyvnení veľmi krátkym obdobím, keď sa blížia voľby, rezervy, či už vyhlazovanie na vrchole, alebo naplňanie tých prepadlín z toho vrcholu neskôr, tvorba rezerv by sa mala diať vnútri samotného systému a túto úlohu by mali plniť zdravotné poisťovne. Dnes máme konkurenciu zdravotných poisťovní, ktorá ale na moc veľa vecí neslúži a toto by mohla byť jedna z vecí, kde by sa prejavilo to, či zdravotná poisťovňa vie lepšie alebo horšie robiť dlhodobé finančné plánovanie. Pretože plánovať dlhodobo a rátať s výkyvmi je jedna z hlavných činností a hlavných expertíz poisťovníctva. Preto si myslíme, že snaha zmeniť ten systém, ako sme videli, smerom k tomu, aby štát dával za poistencov štátu čo najmenej, nie je správna a mali by sme zotrvať pri tom, že štát bude za svojich poistencov platiť stabilnú čiastku bez ohľadu na to, či je kríza alebo či je hospodársky boom.